Pozdravujem všetkých priatelia. Nechcel som si kaziť nedeľu, ale videl som reláciu o 5 minút 12 na STVčke, kde pán Taraba rozprával, že nám ide len o fleky, že keby videl, že o nejakú odbornú tému alebo čo. Tak pán drahý minister, vieš veľmi dobre, prečo toto celé vzniklo. Vzniklo to kvôli tvojej nezvládnutej otázke medveďa hnedého, 2 smrteľných úrazoch, 19 napadnutí a 1800 hlásení a premnoženého medveďa si nevyriešil ani zákonom o civilnej ochrane. Totálne, ale totálne ste v tejto otázke skrachovali. A ďalšia vec, nič ti nehovorí otázka zonácií, reformy národných parkov. Čo si mi povedal, že v 27. mám na to uviazané zdroje z fondu obnovy 800 miliónov? A čo po roku 27 zonácie mohli byť hotové, reforma národných parkov mohla byť predsa hotová na nové plánovacie obdobie. Ty namiesto toho podpíšeš Green Deal a ideš sa tu tváriť, že sa tu nejedná o odborné témy ani nič? Voda, pôda, les národnej koalície, reforma národných parkov, zonácie tebe nič nehovorí? Tak aby ste vedeli, je to hlavne kvôli pánovi Tarabovi. Hlavne kvôli pánovi Tarabovi a to plznenie Ministerstva životného prostredia, štátnej ochrany prírody a národných parkov. Viete, čo je v novom návrhu zákona o poľovníctve? Aby sa kufovci zmocnili v rámci národných parkov, chránených krajinných oblastí a všetkých území európskeho významu poľovných revírov a rozhodovali, kto bude na Slovensku poľovať. Aby ste vedeli, aj toto tam je. Tak za toto bojuje ten Huliak, ktorý je nenažratý za korytom. Nie, Huliak nechce žiadne ministerstvo. Huliak si dá ministra svojho z národnej koalície, ktorý konečne urobí v rezorte Ministerstva životného prostredia poriadok a budeme na tom jednoducho trvať. Za každú cenu, pán Taraba. A myslím si, že odborne túto stránku nedáš, pretože sa tomu jednoducho absolútne nerozumieš. Prajem peknú nedeľu, dúfam, že ho budeš mať takú ako ja.